Pochválený buď Ježiš Kristus. Keďže už mám svoj vek, veľmi často sa vracam do mladosti. Ak už starší, tak sa vracam do mladosti. Nemám veľa času čítať knih, čo je chyba pre kňaza, ale neviem, kedy by som to robil. Tak veľa uvažujem, čo Boh urobil v mojom živote a z toho potom aj niektoré také príklady dávam. Keď som mal 14-15 rokov, mal som prvé auto. Neviem, či to bolo auto, jak to nazvať. Kolesa, motor, nádrž traktora, sedadla, to boli z autobusu, blatníky nebolo treba. A deti z ulice, keď som štartnul, všetci deti pribehli ku mne. Maroš, povoz nás. Jasne, kto sa kde chytí, jak strapec hrozna som bol takto ovešaný. Jak strelilo z výfuku, polovičku som strátil, potom na prekope, Toto auto nemalo žiadne svetla. To by som v noci nemohol vôbec fungovať. Druhé auto, trošku lepšie, chodil som do Nitry, do školy, na poľnohospodársku školu a napísal som domov, mami, idem kúpiť auto. Mama nič nehovorí, nič. V stredu mi prišiel list, teda v stredu som kúpil auto a vo štvrtok prišiel list od mami, opovaž sa. Už som mal auto. To bolo také auto, zabuchol som jedné dvere, otvorili sa druhé, tie som zabuchol, tie jeden pridržal, tak potom na križovatke, všeli čo sme si užili, to bolo zase také, že scipli tie svetla, kedy chceli. Išiel som odviesť Františkáno ešte za totality na stanicu, vypli komplet svetla, len smerovka svietila pravá. Tak na pravú smerovku som došiel až na stanicu, pravá smerovka, veď si predstaviť, som trpol, že nás chytia policajti. No a potom som mal tretie auto, to asi išli všetky do série. Hej, to bolo už tak, svetla malo, ale kamarát povedal, vieš čo, to by si kľudne mohol dať sviečky dopredu, to je to isté. A potom prišla revolúcia, no ja som bol tiež horolezec, nebol som taký špičkový, taký obyčajný, ale hneď sme pozreli do mapy, ideme do Alp, ideme si zaliesť. Hej, čo ni žiadne skúsenosti sme nemali s ľadovcom, napalili sme do toho auta. Hej, a teraz si predstavte, brzdové svetla nesvietili, no tak čo sme zrobili rýchlo, len na baterku sme dali drotiky dnu a kamarátovi som vždy hovoril, keď som brzdil, brzdím a on spojil drotiky. A keď išlo nejaké parádne auto za nami, daj mu tam brzdy. A teraz BMWčko za nami a on tam dal brzdy a tam ten flekoval a my sme na takom starej rachoti, kde sme išli. Do kopca, keď sme chceli machrovať, hovorí, daj tam brzdy. Dal brzdy a každý kúkal, že my ešte do kopca hamujeme. Vidíte, také veselé to bolo. No ale vedel som jazdiť tak, že vždycky som sa zakváčil za nejakého, kto mal dobré svetla a ja som v pohode za ním išiel. V tme to šlo. To bolo v pohode. Horšie, keď bola hmla. Keď je hmla, už je to horšie. Hovorila jedna zasvetená sestra, hovorí, že išli s otcom hmle a tú našu fintu, hej, v tme sa dá, že sa nalepíš, alebo včas zahamuješ. A hmle ešte horšie. Išiel na tesno, za tým autom tiež mal také len jak sviečky vpredu a tak išiel tej tme a hmle, tak išiel, až naraz sa našiel v jeho garáži. Hej, ten do garáži odbočil. No, z toho humoru a z tých príkladov povieme, za komunizmu tma, za liberalizmu hmla. Za komunizmu tma, za liberalizmu hmla. Tak to povedal jeden z biskupov. Skutočne, zasvietiš svetlom evanjelia, vidíš tme. Za liberalizmu zasvietiš, ty človeče nevidíš. Musíš ísť pomalšie a opatrnejšie. To auto, čo ide pred tebou v liberalizme, liberálne médiá. Jak naskočíš na liberálne médiá, bo v Markize bolo, v Jojke, hej, jak sa to volá, Smečku, alebo niečo. Liberálne médiá, jedno, jak druhé, hej, a liberálne, a to bolo v médiách. Určite to je tak. Ak ty uveríš liberálnym médiám, stane sa, že skončíš v ich garáži. Prebereš ich filozofiu. Čo by bola chyba? Čo by bola obrovská chyba? Sú aj statoční novinári, sú, ale tých je málo. Treba to nahlas povedať. Tí to nevedia pomenovať. Biele je biele a čierne je čierne. Keď kričia, kufa vidí čierno-bielo, tak mi kričali z LGBTI. A ja hovorím, vy vidíte duhovo. Hej, čierno-bielo, čierne je hriech,
treba vedieť pomenovať, a biele je čnosť. Kňaz, ktorý nevidí čierno-bielo, na čo taký kňaz? Čo ty z ostatné veci? A v hmle práve tie dve farby chýbajú. Čierna a biela. Vy viete, tendre, poldre, emisie, CT-čka, stíhačky, helikoptery a neviete, čo nášmu národu osoží a čo mu škodí. Čo mu osoží? Čnosť. A čo mu škodí? Hriech. A to máme my, kňazi, povedať nahlas. Či sa to našim bratom, liberálom, páči alebo nepáči. Ty svojim deťom nemáš dať všetko, čo im chutí. To je taká liberálna filozofia. Ty im máš dať všetko, čo osoží. Nie všetko im chutí, čo im ty dávaš, keď si dobrý otec, matka. Ale dobrý otec, matka, ty nedávaj deťom, čo im chutí, ale daj im, čo im osoží. Však liberálna filozofia je v tom, často má koreň v bruchu a naša kresťanská filozofia má koreň v duchu. A to je rozdiel. Z brucha ti vyrastie požívačnosť. Chceli by ste otca požívačníka? Ide si užiť s tou ženou, s tamto vypije, drogu zezne. Chceli by ste, je tu takto taký, čo by chcel? Je len logické, keď naši bratia neveria v Boha, no tak si musia prispôsobiť tie zákony tak, aby si tu naužili na zemi, lebo potom už nie je nič. No tak jasne, tak špekulujú, jak by sme znížili hranicu toho sexu, bo ma šmak aj na mladé devčatka, tá poďme nižšie, 15-ročné. Teraz som už počul, že špekulujú takde aj 12, aby sa prispôsobili tým utečencom, hej, a uprchlíkom. No akurát, hej, znižujú špekule. A poďme na drogy. A dajme však dekriminalizácia drog. Však dajme ľahké drogy. Finty, jak konečne si užiť, hej. Ten, kto má koreň v duchu, pozrite, vychová syna statočného otca, ktorý je ochotný sa obetovať pre svoju rodinu. Pracuje, však pozerá prvé na svoju manželku, na deti a keď zvýši aj na seba. Vidíte, jak je rozdiel, kde ty máš koreň. Keď bereš liberálne médiá, tak skončíš v ich garáži a začneš mať, ty takisto začneš zmýšľať, jak oni. Jednoducho začneš tu na si užiť. Tu si treba užiť, lebo už druhé nie je druhý život. Vidíte, my veríme, že večný život je, ale nežijeme s nohami nad zemou, žijeme v realite, ale potom učíme svoje deti, aby boli schopní, ochotní obetovať. Čo si obetovať? Však, keď som bol študent, ešte dakedy za totality, boli také, sme mali stretnutie v zamknutom kostole. Ja som Kežmarčan, to je maličké mestečko pri Poprade. A tam sme mali také stretnutia, keď všetci odišli, mladí sa vrátili nazad s gitarou. Ja som mal rád tie stretnutia, ale nerad som nejak tak, že navonok to prijavoval. A tak som sa vždycky schoval na maličký chorus. Na maličký chorus. A odtiaľ som sa vždycky modlil. Spoločenstvo bolo tu, ja som potichu vyšiel hore, tam som bol. A raz pri takom spoločenstve, neviem, jak som sa prizabudol, naraz pozerám som sám v kostole. Páni moji, ja som zostal sám v kostole, páni, čo teraz? Rýchlo som zbehol dolu, tam som búchal a tam, ktorý si ešte ušiel preč. Neskôr som sa pýtal, kto zamykal kostol, ten hovorí, že ja. A nepočul si, jak som búchal? Počul, ja som sa strašne zľakol, ušiel som preč. No a už bol mraz, viete si predstaviť, pod Tatrami v novembri, tak nos som mal taký mrkvičkový, hej, tak mi vykrúcilo nos. No, celú noc som sa modlil v kostole, 36 ružencov som sa vymodlil za celú noc. A tako, jak praskal hlavy, niečo ma vystrelo, hej. A ráno som prišiel, sobota bola ráno, a brat pozera, on spal a ja prídem do izby, hovorím, čau, kde si bol, potom ti poviem, a som si láhnuť. Tak sa smiali, jak som bol zamknutý. Potom sa mi to zapáčilo ako študentovi, naučil som sa fintu, jak zostať v kostole ako študent, som zostal dovtedy, našiel som si systém, jak som sa schoval v kostole a stále moji spolužiaci mysleli, že ja som išiel za babami takde. Až potom jeden z Orávy mi povedal, Maroš, idem s tebou. Idem s tebou, hovorím, jemu som povedal, vieš čo, ale ja sa v kostole modlím. Môžem ísť s tebou aspoň raz? Nekecneš nikomu? Nie, nepoď. Boli sme celú noc, sme sa modlili. On nevedel vydržať to napätie, keď farár odomýkal ráno a ja som za oltárom, sme boli skrytí, som mu držal ústa, aby nepipnul, ani nepipnul. Farár odomýkal tam, my sme fik do zakristie. Hej, už som mal ja premyslený systém, jak to. Hej, proste, keď niečo bolo treba rozhodnúť a niečo dôležité a vážne, a naozaj som to vnímal ako vážne,
naučil som sa modliť. Naozaj, od mojej matky som to videl, naučil a dlho modlím. Nemôžem kapličku, lebo ma furt vyťahnú z kapličky. Idem do druhej kapličky, vyťahnú. Kdekoľvek idem, vyťahnú, skúbnu. No tak idem do prírody. Ani do Tatier nemôžem ísť, bo idem do Tatier, už ma poznajú, už som minule bol s mojimi devčatami, tie alkoholičky, narkomanky, čo spolu sme išli do Tatier, už ľudia zastavovali, minulý týždeň. Ja radšej idem do lesa, srnky nevyzradia. Hej, a tam sa modlím, rád sa modlím, aj teraz po ceste ku vám som sa modlil. Rád sa modlím. Pán Ježiš, pozrite, keď mal takú veľkú voľbu, mal vyvoliť 12 apoštolov, celú noc sa modlil. Modlil sa celú noc však a potom vybral apoštolov. My by sme snáď skočili do toho, Ježišu Petra si vybral, takého chvastuňa. Jana a Jakuba, synovia Hromu, Boanerges, kúkaj, aký prudký oheň a síru chceli. Ježišu Judu si zobral Juda Tadeáš a Jakuba mladšieho. Však to je rodinkárstvo. Filip a toto Ondrej, prelietavý. Raz prikrstiteľ, raz tu. A na každého by sme dačo našli. Hej. Tomáš, neveriaci. Šimon, horlivec, zelota. Hej. Čili na každého by sme dačo. Ale Ježiš pozeral iným okom, celkom iným. On nerobil výberové konanie ani nábor, modlil sa celú noc. Tak aj ty, keď máš rozhodnúť, modli sa. Na čo sa máme modliť? Pozri, nesmrteľná duša sa prejavuje také dvoma veličinami na vonok. Ako? Čo to je? Nesmrteľná duša má rozum a vôľu. Toto pes nemá, okrem Šarika a ktorého ešte ten Rex, komisár Rex, hlúpe filmy. Jasne, že to nemá. Jednoducho človek má rozum a vôľu. Žiaden pes, žiadne zviera to nemá. Tak sa prejavuje navonok nesmrteľná duša. Minulý týždeň sme mali evanjelium o tom, že Ján nespoznal Ježiša. A hovorí, ja som ho spoznal, lebo ten, kto ma poslal krstiť, mi povedal, na koho uvidíš zostupovať ducha, to je on. Keď pozeral svetskými očami, darmo Ján Krstiteľ bol na púšti, či na polopúšti, zjedol by takto cvrčka. No, Ján Krstiteľ ich jedol. Cvrčky, hej, kobylky, válnečku, med, hej, čiže nepozeral na svoje pohodlie, na pokrm, oblečenie, na svoje postavenie, tituly, na toto nepozeral. Pozeral, aby plnil Božiu vôľu. A takíto ľudia pritiahnu Ducha Svätého. A on keď svetskými očami vedelo Ježišovi, teda, že je príbuzný, nevideli sa, lebo ten bol desi inde odrastal, a keď svetskými nevidel Ježišovi Mesiáša, ale ten, kto ma poslal krstiť, kto to bol? Duch Svätý. Akým spôsobom sa prijavil u Jana Krstiteľa, nevieme. Mal skúsenosť s Duchom Svätým a keď pozrel pod vplyvom Ducha Svätého, naraz videl Ježišovi to, čo iní ľudia nevideli. Ty, keď necháš, aby na teba pôsobil Duch Svätý, uvidíš to, čo iní nevidia. A Duch Svätý ti presne zasvieti na rozum a na vôľu. Rozumom jasne rozoznáš, čo je biele a čo je čierne. Čo je zlé a čo je dobré. A nielen rozoznáš rozumom, ale ty vôľou sa rozhodneš bojovať proti zlu. Bojovať proti zlu a bojovať za dobro. Daktorý voje, pán farár, nehovorte, prosím vás, že bojujeme proti niečomu. Hovorme len, že bojujeme za niečo. To sú také liberálne bachorky. Jaké? My jednoducho máme povedať, bojujeme za dobro a bojujeme proti zlu. Veď predsa z Evanjelia to vieme. Ten, čo mal stavať vežu, či si nesadol predtým? Po našom by sme povedali, či sa nemodlil predtým celú noc, či má na to, aby tú vežu postavil? A ten, čo išiel s 10 000, či si nesadol predtým, dodajme celú noc, či má ísť s tými 10 proti 20 000. Čo to znamená z toho Evanjelia? Máš budovať dobro, to je tá veža. A máš bojovať proti zlu. To je to. Čiže prosím, takto, čítajme to jasne, Písmo Sväté. Keď zasvieti Duch Svätý na tvoj rozum, ty jasne rozoznáš zlo a dobro. Ale to nestačí. Minulý týždeň som to spomenul v tom kostole, kde sme boli, mali sme dva kone. Jeden to bol anglický plnokrvník, to sú také najrychlejšie kone, dá sa povedať, aj na svete, anglická, Arabi, to sú také najrychlejšie. A mali sme vyradenú kobylu.
nám keď podarujú kobylu, no tak abo je slepá, abo dýchavičná, abo kuľhavá, abo obidva, abo obitri. Hej, no a nám nepovedali, dali krajské súťaže, išla tá kobyla, bola parádna. A kon nevidí tá, keď dáš medzi oči dlan, tak takto kon, toto ten stred nevidí. A ešte keď zakrieš jedno oko, no tak vieš, ak to asi vidí. A tá kobyla sa splašila, bola nová a taká 3-4-metrová medza a ja na ne, anglicky plnokrvný, ide 80-90. Prvá kozmická rýchlo sklopí uši, druhá kozmická sklopí, ideš triskom. A ona tak šikmo na medzu, ja on čo nevidí, ona naozaj nevidela. A ja normálne, už som nedel čo, pív, pošiel som dolu medzu. Taká deviatáčka, hovorí, pán farár, ja som len videl, jak ste zmizli pod medzou. A ja som videl modrú oblohu, zelenú trávu, čierne brucho, kopita strieborné, zas oblohu, zas trávu, zas to... A potom, ja som zastavila koňa, naraz som videla, koň vyšiel spoza medzi, ešte vrúcnejšie som sa modlila. Potom vyšli ste vy a čuchali ste zadok. Perfektná kobila, perfektné svaly, všetko. Krajské súťaž, ale slepá. Slepá. Slepá a môže ma pripraviť o život. Abo druhých. Druhý koň, dole v oče chodievame často, aj teraz chodievam. Nemal by som, ale pán primár, dúfam, že nebude počúvať teraz, tak idem aj na koni, aj teraz s mladými chodievam na koni dole v oče. Zhruba 30 kilometrov. Hej, ideme s mladými aj celú noc, ideme tam a ideme večer a ráno sme až nazad. Ideme na koni a raz, no, chodievam často sám a išiel som na tom koni, na tom druhej, dobre videl, vieš, ak dobre videl, keď som mal kúsik chleba, hneď pribehol ku mne, on tak dobre videl, mal dobrý čuch, mal dobrý sluch, ale nebol ochotný poslúžiť. V strede lesa narastí sekne koň, po polnoci si to predstav v lese, stop, a nejde. No teraz skús mu dohovoriť. Nejde, no teraz som nevedel, čo mám robiť. Páni moji, nebol ochotný poslúžiť. Počasie sa zhoršovalo, našťastie som mal zapalovať, myslím, zrobil oheň celú noc. A potom si myslím, spomenul som, mám mobil od dievčat. Dievčatá mi dali mobil, naučili ma, jak zapnúť, jak vypnúť. Som tam, hneď po polnoci som volal, dievčatá, volajte synovcom moji. A oni prišli a hovorím, kde asi? Tá stričko, kde? Počúvaj, tu je asfaltka, tam ja zojdem, skúsim s tým koňom. Vyhrábal som sneh, zo snehu som vybral trošku, dal tu to seno také, hej, mal som kockový cukor, dal som mu. Tak sa prehovoril, že ešte tam na tú asfaltku mi prišiel. Pozri, prvý kon nevidel, môže ťa zabiť ten, čo nevidí. A druhý, zostaneš v takom počasí v metelici v lese, tiež ťa môže pripraviť o život. Nebol ochotný poslúžiť, vidíš? Tak aj ty. Vidíš, bez Ducha Svätého. Buď to nevidíš, jak ten prvý koník, alebo vidíš dobre, ale nie si ochotný konať. To znamená Duch Svätý. Duch Svätý, jak slnko, svieti na všetkých. Ty sa neboj, že na teba menej. Milióny je kvetov na lúke a to slnko na každé zasvieti toľko, koľko potrebuje. Tak je to s Duchom Svätým. On svieti na všetkých, lenže nevšetci ho príjmu. Tu je problém. No jak mám prijať Ducha Svätého? Človeče, keď treba dačo zmeniť v tvojom živote, vždy je to modlitba. Začni modlitbou. Dlho, namáhavou modlitbou. Tak, jak Pán Ježiš, celú noc. Skús to, skús modlitbou. Dobre, nedá sa ti celú noc. Najdi si tam, kde máš svoj oltárik, kde máš Pannu Máriu, alebo kde máš Pána Ježiša, najdi si to miestečko. Nemusí to byť kostol, bo ja keď vôjdem do kostola, mňa vyťahnu z kostola, aj vôjdem do kapličky, vyťahnu ma. Ja mám už také svoje miestečko, kde sa modlím. A tam sa naozaj modlím. Hej, prosím, najdi si miestečko. A prečo ti to je? Dívaj sa, vieš, kto dostane Ducha Svätého? Duch Svätý, dar Ducha Svätého, to je milosť. Čo je to milosť? Milosť to je dar taký, ktorý si ty nezaslúžiš, ale dostaneš ho, keď sa budeš modliť. Otvoríš tašku a pripravíš tašku na Ducha Svätého. A do pokorného srdca sa milosť naozaj Duch Svätý podaruje. Hej, začni sa modliť a uvidíš to, čo druhí nevidia. Zbadaš, rozoznaš, čo je zlo a čo je dobro. A pomenuješ čierne a biele. Genderizmus, hnusné zlo, zakerné, podle. Hovoria o fašizme, dneska taká moda. Fašizmus, to je veľké zlo. Veľká filozofia, hnusné zlo, fašizmus. Ale dneska by som to odmeral mŕtvý had, pol metra.
Dneska politici sa vyťahujú, ak by bojovali proti fašizmu. By som chcel vidieť, keby tu bol Hitler, ak by bojovali. Ale prosím, dneska sú odvážni fašizmu. Isté, že fašizmu je veľké zlo. Ale to je mŕtvý had. Dneska, kto by sa prihlásil ku fašizmu, to je sebevrah. Politický, spoločenský, to je blbosť. Dneska s nimi myslím reálne nie človeka, čo by sa prihlásil k fašizmu. To je mŕtvý had, polmetrový. Ale pozor, keď z tej filozofie vezmeš, môže poškodiť. Napríklad vezmeš z filozofie fašizmu, budeš ubližovať cigánom, Rómom, alebo telesne postihnutým. Pozri, hej, mňa označkovali fašista. Pred 2 rokmi charizmatický kňaz, filantrop, celebrita. Keď som sa postavil proti potratom, no tak prosím pekne, fanatik a extrémista. A keď som sa postavil proti genderu, fašista. Fašista, to je do neba volajúci hriech. Fašisti koho zabíjali? Romov, telesne postihnutých, prostitútky, gejov, lesby, mentálne retardovaní, psychicky. Plný dom ich mám. Poď sa pozrieť, 300 ľudí tam mám. Presne týchto ľudí, čo fašisti zabíjali, ja sa o nich starám. Tak kto je fašista? Kto je fašista? Denník SME napíše, že ja som fašista. Ja hovorím, že oni sú fašizoidní alebo blízky fašizoidní. Áno, denník SME, kým sa mi neospravedlňa. Oni píšu fašizoidné články. Ako to viem? No dodneska to povedala digitálna rada, Slovenská digitálna rada, tlačová digitálna rada Slovenskej republiky. Nech sa páči, oni to povedali. Nie, že Kufa povedal. Oni povedali, že šíria takéto články. Prosím. A mňa označkujú ako fašista. Fašizmus je hnusné zlo. Skutočne, ale mŕtvý had, neaktuálny. Ale raz také zlo, keď to je pol metra, metrové, komunizmus. Komunizmus. Keď tam tí 50 miliónov zabili, to tí 100 miliónov. Možno viac, možno menej, to aby sa dobre počítalo. Hej, 50, aktori, 70, to už nejdem sa od tie čísla. Keď títo toľkých zabili fašizmus, komunizmus toľkých. Ale dívaj sa, naši bratia liberáli sú barvoslepí na genderizmus. Genderizmus, aktuálny živý had, trojmetrový, štipe a hryzie a vraždí a zabíja. Liberálna filozofia, obidve vojny dokopy, fašizmus a jaký ešte izmus nezabil u nás toľko ľudí, jak potratový, povolenie liberálneho potratového zákona. 1 400 000 ľudí. Dneska by sme neriešili, či máme málo lekárov, málo pracovných síl. My sme si vyvraždili jeden národ. Prosím. Ten stále štipe, to je stále aktuálny had. A jeho zaujímavé, že nevidia. Vidíš to? Vidíš to? Nevidia, pretože toto len tak svetskými očami nie je vidno, zvlášť vtedy, keď tie liberálne médiá, jak to auto, akoby boli vodcom a oni ukazujú v tej hmle liberálnej, poďte za nami, čo my povieme v televízii, čo povieme na sociálnych sieťach, to je práve, poďte za nami. A ľudia idú, hlupo idú, nasledujú v tej hmle. V tej hmle idú. Treba nám svetlo Ducha Svätého. Svetlo Ducha Svätého, aby sme jasne videli. Stop, nejdem za tebou. Ty ma do svojej garáže vťahuješ, liberálnej. Hej, a prosím, aby sme jasne videli, a nielen jasne videli, aby sme sa dokázali zlu aj vzoprieť a bojovať proti zlu. Nebojte sa bojovať proti zlu. Pozrite, treba správne rozlišiť. Ja som vás neprišiel vyzvať k nenávisti, ale k odvahe. K odvahe, jak po žiletke máš prejsť na druhú stranu. Na jednu stranu, keby si spadol nenávisť. Na druhú stranu, keď spadneš zbabelosť. Ani nepadni do nenávisti, ani k zbabelosti. Nenávidím hriech a milujem hriešnika. Nenávidím prostitutizmus a milujem prostitútky, veď sa o nich starám. Nenávidím škodlivý lesbizmus a milujem lesby, veď sa o nich starám. Nenávidím škodlivý alkoholizmus, ale milujem alkoholikov, veď sa o nich na fare starám. Nenávidím škodlivý narkomanizmus, ale o narkomanov sa starám. Nenávidím kriminalizmus a o kriminálnikov sa starám. A tak ďalej. Treba vedieť rozlíšiť. Aha, čierne je čierne, biele je biele. Však treba to vedieť povedať. Naši bratia komunisti čo robili? Prostitútku aj s hriechom, pif do basy. A čo robia naši bratia liberáli? Tamti do basy a to tie postavia verejný dom. A pekný. Vidíš to? Vidíš, že nevidia. Ani jedni, ani druhý. Vidíš? Zasvetíme svetlom evanjelia a nedáme ju do basy. Zlo, prostitutizmus, pif do kanala a prostitútku poď sem, pomôžem ti. Ženu po potrate. Koľko žien chodí ku mne po potratoch a dávajú si život do poriadku?
Nenávidím potratovosť, však to je zlé. A povedali, pán farár, nenazývajte, že to je vražda nevinného. Máte pravdu, povedzte to ináč. To je brutálna vražda nevinného. Ale podskočia. Keby som psovi tak otrhol teraz labku jednu, druhú, tretiu, štvrtú, zaživa a dal to na sociálne siete, tak ma odsúdi celé Slovensko, celá Európa, celý svet. A právom. Ale to isté vy robíte v tele matky. Trháte postupne, pozri si film Nevy vykrik. To dieťa žije v tele matky. Otrhneš mu zaživa ručku, druhú, nožku, ďalšiu, potom mu spučí hlavičku. A takovite, to dieťa kričí, preto ten film má názov Nevy vykrik. A kufa to tak brutálne hovorí. Vážne? No tak povedzte, kto je zločinec? Ten, kto zabil Kuciakovcoch, alebo ten, kto ukazuje, kto Kuciakovcoch zabil? No tak mi to povedzte. No tak, jak sa previnujú tí, ktorí ukážu na vraždu Kuciakovcoch? Nijak. Ukazujú, čo sa spáchal zločin. Zločinci, ktorí zabili Kuciakovcov, tí sú zodpovední. Tí, kto páchajú zločin a kto podporujú takú filozofiu, tí sú zodpovední. To nie je obyčajné zabitie. To nie je obyčajná vražda nevinného. To je brutálna vražda nevinného. Nech sa páči. Toto je čierne a toto je biele. Ale prosím, treba povedať naraz dve veci. Boh má obidva atributy naraz. Spravodlivosť aj milosrdenstvo. Spravodlivosťou nekompromisne zavrhuje hriech. Nekompromisne. A milosrdenstvom na plný plyn zachraňuje hriešnika. Toto sa učíme od Ježiša. Nenávidím prostitutizmus, ale zachraňujem prostitútku. Nenávidím lesbizmus škodlivý, ale zachraňujem lesbu. Keď príde ku mne prostitútka a prosí ma, farár, pomôž mi, to je, mám dať chlapa? Veď ona mala chlapov, koľko chcela. A prišla ku mne s prosbou o pomoc. A keď príde ku mne lesba a farár, pomôž mi, to je, mám dať ženu? Veď ona mala ženy, koľko chcela. No tak, tak ju odvážne poviem, nie, dieťa moje, toto ti škodí. Nie, toto ti nedám. Možno ti to chutí, ale toto ti škodí, preto si tak dopadla. Aj ty takisto. To je prijav otcovskej lásky. A majú ma radi aj prostitútky, aj lesby. Poďte sa pozrieť ku mne. Jakú ja nenávisť k týmto ľuďom šírim? Opravdivú otcovskú lásku, ktorá nazve čierne čierne, dcera moja to ti škodí a biele biele, to ti osoží. Jakú nenávisť ja? Máš pravdu nenávisť? Hriechu? Ale povedz celú vetu, kufa šíri nenávisť k hriechu, čiarka, ale lásku k hriešnikovi. A dokazuje to kufa 30 rokov. Ja nemusím nejaký potvrdenie, certifikát. Poď sa pozrieť ku mne, povedia to ti tí ľudia. Koľko žien po potrate príde ku mne? Kto im povie o postabortívnom syndrome? To ja už viem, čo to je, keď príde žena a krúti sa, krúti a začne o potrate a príde znova naspäť a príde ešte raz a hovorím, hej, ale už mi o potrate nehovorte. Už máte odpustené. Tá žena si nevie odpustiť, že zabila dieťa. Nebojte sa, už pán Boh, už je to rozrešenie, už sa nevracajte k tomu. Musím dopredu povedať, doktore, nehovorte mi už o tom. Ak sebe nedokáže odpustiť, to by bol prejav vnútornej pychy. Áno, si hriešný, hriešný, jak sme všetci, aj my, farári. Dvihni ruku, povedz, odpust Bože. A v tú ránu môže konať Boh. Tú ránu môže konať Boh. Nebojme sa tieto veci. Prosím, treba sa modliť. Veľa sa modliť. Modlitby, od modlitby budeš mať svetlo pre rozum a palivo pre srdce. Svetlo pre rozum rozoznáš čierne od bielého, zlo od dobra. A srdce potom ti Boh dá také, že budeš pomáhať aj takým ľuďom, čo iný povede, jak to, že on to vie, jak to, že ona to vie, jak to, že ona im pomáha, jak to, že im pomáha. To nie ty, Duch Svätý v tebe. Prosím, modli sa, modli sa. Boh si potom z tých ochotných ľudí urobí. Nemusíš byť svätý, svätá. Boh by sa nahľadal, keby hľadal len svätých. To by sa nahľadal. Aby sa načakal, keby hľadal len múdrych. On hľadá ochotných. Apoštoli boli ochotní. Dačo vedeli z tej náuky? V tej dobe, za čas pána Ježiša, však boli v Heliho škole, by sme povedali šikovnejší bohoslovci. Dneska by sme povedali neskajšo rečo. A v škole Gamalielovej šikovnejší bohoslovci. Gamaliel, Heli, to boli, dneska by sme povedali, teologovia, špičkovi, ale boli nafúkaní. Nafúkaní, pyšní. Pyšní, pícha tak zaslepí človeka, že potom človek nevidí, nevie rozoznať dobre od zlo, jak Gamaliel, ani Heli nevedeli. Gamaliel na konci dostal tú milosť, ale z počiatku nevedeli. A prosím pekne, a potom
pyšný človek není ochotný poslúžiť ľuďom, ktorí sa šmyknú, ktorí padnú. Není ochotný. Vidí v nich darebákov, lotrov, príživníkov, všeličo iné. Nevidí dobre a nekoná dobre. Keď treba dať čo zmeniť v živote, vždy je to modlitba. Keď som bol chlapec u nás, mal som kamaráta, bol môj spolužiak, zabil sa mu brat na helikoptere, bol v horskej službe a on vždycky, no poviem to tak, chlapčensky, šmajznul mu tú lavinovú šnúrku, hej, a my sme všetci boli frajeri, siedmáci, osmáci, sme mali lavinové šnúrky tu na horolezecké, hej, on od brata to zobral. No a tak sme žrali, jak sa povie, tie horolezecké filmy a my chodili, mama ani nevedela, kde ja chodím, ja do kotliny akože na bicyklu a ja som chodil loziť do Tatier. Hej, mama vôbec nevedela, netušila nič. Hej. A teraz asi predstavte, chodili sme a pozeral som aj vtedy ten Milan Krišák, možno viete, vtedy na helikoptere, čo išli zachraňovať tú Nemku. A to už nepamätám presne, kde to bolo, ale v Tatrach, kde si. Viete, v Prihincovom plese, či kde si, tam, kde padla helikoptera. Neviem, či to 72 alebo 76, to je jedno. Hej, tak nejak. Tak neviem, nepamätám si, ale pozeral som na to s takými očami, keď prišiel ku nám prednášať Milan Krišák. Také oči, tak. A ako hovoril, bol na Makalu, v Himalajach, 7000-ovka. A išli španielská expedícia, a tu išla Československá, a tu mali vrcholové, a tie tabory, jak boli. A ja to tak žral, tak som kúkal nalepené oči, natreskaná trieda. A naraz tá expedície sa stretli a vrcholový útok mali spolu Československo, španielský. A boli traja a metelica v noci. A teraz on hovoril, varil som polievku, nechcelo sa mi, ale vedel som, rozumovo som vedel, musím navariť, musím sa donútiť. Navaril polievku celú noc, keď nízky tlak tam hore, čiže problém bol to uvariť, hej, to proste celú noc nespal, ale varil. On zjedol koľko, aj na silu. A ten Španiel zjedol dačo na silu a ten ďalší horolezec náš, Československa, nejedol. A potom posledný útok mali na Makalu. A jak hovoril, vyšli sme hore, ale náspäť to bolo snehové peklo. Prvý som vošiel do tábora ja, 2 hodiny po mne vošiel Španiel a ten tretí tam zostal. Zostal hore, zahynul. A ja taký chlapčisko, osmak, či ja už neviem, tak dajak, plus minus. A ja som vyskočil tam medzi tými všetkými, taká hamba. A ja hovorím, jak ste ho tam mohli nechať? A už všetci sa na mňa otočili, čo? Čo hovoríš, chlapče? Abo ste mali všetci zahynúť, abo ste mali všetci zojsť dolu. A prišiel ku mne a tak sa mi pozeral, usmieval sa, chlapče, ty nevieš, o čom hovoríš. Dobre hovoríš, ale ty ani paru nemáš. Ty keby si bol v takom pekle, jak my, jak ste toho mohli nechať? Furt som to isté do kolečka hovoril. Dovtedy, kým som nebol v podobnej situácii v Tatrach, v škaredom žlabe a metelica, a sám som bol a sa premenilo na zápas o život. Tisíckrát som si spomenul na toho Milana Krišáka, jak mi povedal, ty si v takom nebol. Čo ty vieš? Zjedol som pomaraň so šupkou, jablko ešte aj so stonkou, lebo som bol taký hladný, nechcel som či kukoso drevine, či tam nehryz. A zápas o život, už som sa aj plazil a došiel som, tak len som došiel domov. Je vyčerpaný. A tedy mi došlo. Vidíš, to je pokrm pre dušu. Tak, jak pokrm pre telo, keď chceš dojsť domov, to je modlitba. Namáhava modlitba. Vidíš, to tým v Himalajach, tí, ktorí brali pokrm, prežili. Ak budeš brať pokrm, prežiješ ty a prežijú tvoje deti. Budeš vedieť jasne rozoznať dobro od zla a nielen to, že to jasne rozoznáš, ale dostaneš odvahu, normálnu odvahu, že začneš bojovať proti zlu. Nebojme sa povedať. Sila zlých z babelosti dobrých. Genderisti sa neboja przniť naše deti. Neboje sa liberálna filozofia vraždiť naše nenarodené deti. A my sa bojíme ich brániť? Kto sme to potom? Keď náš syn, naša dcera neskôr opľuje, právom nás opľuje. Tato, ty si bol z Babeli. Mama, ty si bola z Babela. Pred tvojimi očimi nás prznili. Przniť, tak, jak to počuješ, przniť. Boli Američania, chodia ku nám, mladí ľudia. Prečo? Ja neviem. Chodia. Tí, čo sa učia za vojako, za dôstojníkov amerických, si predstav, že ako sa pomajú v lese. Predstav si, na ruskom tanku sú vyfotení v kešmarku ruský tank, americkí vojaci. Idú nám pomáhať. Prečo? Neviem, Američania, mladí hovorí. A povedali presne ten prípad. 16-ročné dievčatko, sprznili mi dceru. Otec plakal. Tak to hovorili Američania u nás.
Odrezali prsia a prerobili na chlapca. Matka vlasy trhala, kľakla, prosila, otec prosil, prišla polícia, to je jej právo. Má právo moja dcera jazdiť sama na auto? Nemá právo, nemá 18. Má právo moja dcera voliť? Nemá právo. A toto právo má? Áno, toto právo má. Tu máš genderizmus, holý. Malé decko na západe, keď sa rozhodne chlapec, že chce byť dievčatko, a keď mu rodičia bráňa, berú ho okamžite. Berú dieťa, odoberú dieťa. Malé dievčatko povie, chcem byť chlapec, odoberú a spĺňa nedospelému, hlúpemu decku. A pred našimi očami nám takto sprznia genderisti malé deti. A my máme mlčať? No veru, že nie. No berte nás na zodpovednosť, nech sa páči. Ale mlčať nebudeme. Nie, beda by nám bolo, naraz by sme boli falošní kňazi. Že ako to je? Prvé základné právo je právo na život. A potrat, to je fyzická likvidácia našich životov. A gender, morálna likvidácia našich životov. A registrované partnerstva, morálna likvidácia našich manželstiev. A eutanázie, fyzická smrť starých, chorých, ba ešte aj detí v Belgicku. A prosím pekne, a istanbulský dohovor, prefikane zabalené v perfektnej kabelke, pozlatenej kabelke, zabalené, najväčšie zlo, genderové zlo. A potom dajú do STVčky dajú a dajú odborníčku, takzvanú odborníčku, teraz 2 týždne dozadu a necelé. A ona povie, v istanbulskom dohovore nie je žiaden gender. Páni moji, ja som myslel, že odhlásim televízor, ale neviem, jak to mám odhlásiť. Hej, čo to je? Oni oklamú národ. Pozrite, dneska pani prezidentka povie, rovno to poviem, divaj sa, jakú má oporu. Dvakrát parlament ústavnou väčšinou 29.3.2019 a 28.11.2019 povedali, nechceme istanbulský dohovor.